Hnev učiteľov rastie, ich platy však nie. Pred voľbami pritom počúvali veľké sľuby o každoročnom navyšovaní platov. Komora učiteľov to prišla vláde pripomenúť. Pedagógovia žiadajú zvýšenie platov aspoň o 11%. Minister školstva hovorí, že ich požiadavku plne podporuje, no rozhodujúce slovo má rezort financií. Učitelia si naposledy prilepšili v roku 2020. Tento rok aj kvôli vplyvu pandémie na štátny rozpočet platy pedagogických zamestnancov nerástli a hrozí, že sa tak nestane ani v budúcom roku. Pred voľbami počúvali niečo iné. Riešením bolo to každoročné 10% zvyšovanie. Keďže ale vláda s tým meška, tak by tam malo byť ešte skokové navýšenie. Nič z toho nie je. Ani aktuálne schválený rozpočet s valorizáciou nepočíta. Podľa učiteľov tak opäť klesne atraktivita učiteľského povolania. Už teraz sa školy boria s nedostatkom zamestnancov. Najviac chýbajú pedagógovia v Bratislave. Naozaj chýbajú učitelia v niektorých predmetoch, matematika, fyzika, chémia, ale chýbajú už učitelia vo väčších mestách, učitelia prvého stupňa, vychovávatelia. Keby sa ideálne tie platy začali takto posúvať a boli splnené predvolebné sľuby, tak by naše školy nemuseli celý september a október hľadať učiteľov a suplovať za tých, ktorí nám chýbajú v školách. Krízu v školstve priznáva aj minister. V budúci rok budeme mať skoro o 1500 učiteľov menej a budeme ich mať nedostatok. O tom, že vláda zabezpečí adekvátne ohodnotenie učiteľov a vytvorí podmienky na kontinuálny rast ich platov, sa píše aj v programovom vyhlásení. Minister hovorí, že o zvýšenie rozpočtu pre svoj rezort sa snaží už mesiace. Pre učiteľov chcel vybojovať toto. My sme navrhovali 5% celoplošne a 6% v rámci individuálnych motivačných príspevkov. Doteraz nemáme stále odpoveď a stále nám svieti nula. Rokovania vraj stále prebiehajú. Rozhodujúce slovo však má minister financií. Presviečať ho boli aj školskí odborári. Pán minister nám povedal, áno, on si uvedomuje, že je treba navýšiť platov, ale niečo čoho. Pretože, a dal nám podmienku, presviečte pána Sulíka a pána Gralinga, aby ich politická strana zahlasovala v parlamente za 3 zákony. Dôchodkový, daňový a o dlhovej brzde. A vtedy bude mať v dispozícii 500 miliónov a môžete počítať s navýšením platov. Sympatizujeme s požiadavkami učiteľov na zvýšenie platov. Minister školstva však schválil rozpočet na rok 2022 bez akýchkoľvek pripomienok, to je v stave, ktorý s navýšením platov učiteľov nepočíta. Komora učiteľov požaduje zvýšiť platy aspoň o 11%. Na teraz majú istú aspoň 100-eurovú decembrovú odmenu. Redakcia Dagmar Šmuková, Teatri.